Kedysi žil jeden zlý človek. Bol veľmi krutý, preniknutý nesmiernou zlosťou. Už roky sa živil prepadmi, krádežami a krviprelievaním. Bol to skazený muž. No po rokoch ho to dobehlo. Raz sa iba tak potuloval skľúčený mučivými myšlienkami, keď mu zrazu zišlo na úm navštíviť pustovníka, ktorý žil v chatrči na kopci. Nedalo sa tam nič ukradnúť, iba ak mech vypchatý suchým lístím. Skazený muž však hľadal nádej a odpustenie. Starý pustovník ho vypočul a keď dohovoril, usmial sa na ňo a ukázal mu suchý strom s pokrúteným pňom a so stopami po blesku. Povedal návštevníkovi, vidíš ten suchý strom? Keď zakvitne, bude ti odpustené. To znamená nikdy, to sa vrátim k svojim lúpežiam. Lotor zišiel dol. Preklínal pustovníkov návrh a od jedu kopal do skál. Znova začal s prepadmi a násilnosťami. Lebo to jediné vedel robiť. Ďalšie roky zasieval strach, nenávisť a zúfalstvo. Raz večer si hľadal opustené skryté miesto, kde by sa mohol navečerať. Na kraji lesa zbadal jednu chatrč. Opatrne sa nachýlil do okienka a videl ženu s deťmi stáť okolo veľkého hrnca. Žena ticho spievala. Lotor vošiel do chatrče a nadvihol pokrievku na hrnci. Po vode sa varili len korienky a listy. Muž mocnými rukami schytil hrniec a jeho obsah vylial von oknom. Pokrájal na kúsky jemné jahňacie meso, ktoré v ten deň ukradol. Dúchol do ohňa pod hrncom a s plačom nad toľkou biedou vybehol z chatrče. Ten deň suchý strom zakvitol.